Tak ja vám teda veľmi rád odpoviem, kde soudruzi z Progresívneho Slovenska udelali chybu. Podľa zverejneného dokumentu bolo k 1. januáru 2026 v ozbrojených silách 14 033 profesionálnych vojakov, čím sa to dokument priamo protirečí tvrdenia ministra Kaliňáka. Absolútne ste nepochopili, že číslo 14 033 vojakov je len jednou zo zložiek, ktoré zrátavame dokopy, keď sa snažíme vyjadriť počet vojakov v našich ozbrojených silách. K tomu ešte musíme pripočítať aj vojakov vyčlenených na plnenie iných úloh, kde patria napríklad tí, ktorí pracujú priamo na ministerstve obrany. Inak povedané, odignorovali ste celkom veľkú časť vojakov, ako keby pre vás ani neexistovali. A teraz vás vystavím tvrdej realite, ktorá je pre vás dozajista nepríjemná. V roku 2023 sme po vás preberali ozbrojené sily, ktoré v týchto vašich číslach mali menej ako 13 000 vojakov. Naozaj zlé. Ozbrojené sily však po našich opatreniach na začiatku roka 2026 disponovali až viac ako 15 500 vojakov a v roku 2026 medzičasom prekonávame počet 16 000 vojakov. Váš tím to poriadne odflakol, to musíte vidieť aj vy. Keď sa teda vy progresívci sťažujete, že vám to nevychádza, skúste si tento matematický príklad vypočítať odznova.